centre mesta, v tejto novej budove, sa nachádzajú podnikateľské priestory, vhodné aj na ambulanciu. Chcete ich vidieť? Tak poďte za mnou. Volám sa Martin Dlugolinský, som majiteľom kancelárie Remax Benard v Poprade a už 15 rokov plním ľuďom sny o ich bývaní. Nech sa páči, vstúpme dnu. Celý priestor pozostáva zo 4 miestností, 2 sociálnych zariadení a pekný balkón. Podlahy spĺňajú kritériá zdravotníckych zariadení. Stačí si už len dotvoriť interiér podľa vlastných predstav a spokojne podnikať. Ako vidíte, všetko je nové, v jazyku našich spoluobčanov nevybývané. Na záver len podotknem, že nemusí tu byť len ambulancia, ale kľudne aj služby blízke zdravotníctvu. Pre viac informácií alebo obhliadku kontaktujte asistentku.